sobotu sa v Žiarskej ZUS aréne odohral volejbalový turnaj mužov veteránov. V sobotu 20. februára sa v Žiari začala nová tradícia. Už keď minulý rok sa slávnostne otvárala športová hala a vtedy sme v podstate tu hrali taký ako benefičný zápas, starí páni Hliník nad Hronom proti bývalým extraligovým ženám zo Žiaru nad Hronom, tak som prišiel s návrhom a s nápadom, že by sme na budúci rok tu mohli uskutočniť volejbalový turnaj veteránov o pohár primátora. A som veľmi rád, že tento rok sa tento turnaj podarilo zrealizovať. Turnaja sa zúčastnili 4 družstva. Veteráni Ružomberok Černová, veteráni Třinec, veteráni Krupina Banská Štiavnica a domáci Žiar nad Hronom. Väčšina v podstate družstva, ktoré dneska reprezentuje mesto Žiar nad Hronom, sme bývalí aktívni volejbalisti z Hliníka nad Hronom, kde sme 33 rokov hrali aj druhú ligu. Jak sa ukončila aktívna súťaž, tak sme ostali v kope a trénujeme dvakrát do týždňa v Hliníku nad Hronom, v telocvični na základnej škole. A celý rok sa zúčastňujeme domácich, ale aj zahraničných turnajov veteránov, to znamená turnajov nad 50 rokov, v ktorých aj máme veľmi pekné úspechy. Sme mnohonásobní majstri Slovenskej republiky veteránov v kategórii nad 50 rokov aj nad 60 rokov. Domáci veteráni potvrdili, že majú natrénované a v prvom zápase porazili Třinec. Tak jak som sa díval na výkony, obzvlášť niektorých hráčov starších, tak musím smeknúť klobouk, pretože bolo to veľmi vyrovnané, i když ten výsledek třeba bol takový jednoznačný, ale byly tam veľmi dobré výkony a pohyb a hlavne to nadšení těch hráčů toho. A samozřejmě i technická úroveň patřičná. A my jsme hráli dneska první utkání s velmi dobrým celkem, musím říct, že lepším než my. Ale je třeba připomenout, že my jsme už starší veteráni. To jsou tady kategorie 50. A my už hrajeme zhruba 30 roků veterány a už přešli jsme do kategorie 60. No a my tady tři jsme, co bychom už vlastně měli hrát i za 70. Mezi hráčmi Třinca bola Jan Repák, hráč legendárneho družstva Červená hviezda Bratislava. Som rád, že sme sa tu stretli v podstate v hodnej zostave. Chlapci hrajú každý podľa svojej možnosti. Je to veková kategória nad 50, je veľa ľudí v podstate, ktorí už v tejto vekovej kategórie dožívajú v určitom slova zmysle. My sa snažíme ešte udržiavať a som rád, že v podstate to funguje, ako to funguje. 3 dní ma naháňali, aj tak ma nedostali, tak si v roku 1978 spievali hráči Červenej hviezdy Bratislava po výhre v záverečnom turnaji v hale VŠ Praha. A mali na to patričný dôvod. Víťazstvo v turnaji potvrdilo, že sa majstrom federálnej Československej ligy vo volejbale mužov poprvýkrát stali Slováci, práve družstvo Červenej hviezdy Bratislava. 30. apríla to bude presne 38 rokov. Neskôr družstvo, v ktorom bola Jan Repák, získalo ešte 2 federálne tituly. V roku 1979 aj titul víťaza pohára európskych majstrov a v roku 1981 aj pohár víťazov pohárov. Ako reprezentant bývalý, troška mi chýbajú tí hráči, čo aj reprezentanti už nehrajú v podstate, neviem z jakých dôvodov skončili. Netreba skončiť, keď pri prvej bolestke. Ja mám svojich spoluhráčov, Čechy, Třinec, kde moji hrajú moji tréneri, ktorí majú 70 rokov a sú veľký obrovský vzorom pre mňa, že už v tomto veku, že sa dokážu zmobilizovať, dokážu sa premôcť za všetky bolestky, čo majú. Jednoducho bez toho to nejde. Telo bolí, ale ostať doma len ležať a sedieť a povedať si, dneska to nejde, to je málo. Nakoniec sa víťazmi turnaja stali domáci veteráni zo Žiaru nad Hronom. Druhý skončili veteráni Černová a tretí skončili hráči Krupiny a Banskej Štiavnice a na štvrtom mieste skončili veteráni z Třinca. Chcem vysloviť presvedčenie, že píšeme takú novú históriu a že budúci rok v podstate tento volejbalový turnaj bude pokračovať a ja verím, že ho aj navrhnem do kalendára športových podujatí mesta Žiary nad Hronom.